Čauko, dnes mám na garáži Ford Kugu, ale prišla s fóliami. Značky Fusion a nalepené sú veľmi pekne. Ale zákazníkovi sa narodilo dieťa a padla jasná voľba, dozadu pôjde Babyguard 05, na predné bočné okná pôjde certifikovaná fólia z keramickej série od Skyfallu NT Ceramic 90, ktorá je legálna na predné bočné sklá aj u nás. Po zdemontovaní fólie na zadnom okne som pokračoval demontážou fólií na bočných oknách. Následne som si nachystal fóliu zase zvonku, preniesol dovnútra a vytlačil prebytočnú vodu a vzduch. Fólia Babyguard odráža až 95% tepla, čím výrazne redukuje prehrievanie interiéru a dopad slnečného žiarenia na pasažierov. Následne som aplikoval fóliu aj na predné sklá, ktorá je úplne číra, prakticky neviditeľná a hlavne certifikovaná. Tu vidíš finálny výsledok, predné fólie, zadné fólie najtmavšie. Práca trvala približne 3 hodinky dokopy a čo sa týka výhľadu cez zadné okná, ak ľudia majú strach, že cez najtmavší odtieň nie je vidieť von, tak teraz sa môžete presvedčiť sami. Babyguard má špičkový výhľad dozadu, skoro až ako keby tam nič nebolo. Ak chceš fólie, volaj, píš, čaute.